Lušinský, Trojruža. Istý bohatý kupec sa vyberal po tovar do ďalekých, predalekých krajín až hen za more. Deti moje drahé, čo vám stade doniesť? Vrávte, vyberte si každá pre seba. Hovoril svojim trom céram, keď už bol pripravený na cestu. Dve staršie hneď vedeli, čo si vybrať. Kázali si doniesť tá drahé šaty, tá zlaté prstene, ale také, akým by tu doma nebolo páru. Iba najmladšia, vždy tichá a krotká ako ovečka, aj teraz mlčala. A tebe čo? Veď už aj ty povedz! Opakoval otec. Ach, otecko môj drahý, rečie najmladšia. Ja už len tomu budem najvďačnejšia, keď sa mi spoza mora vrátite zdraví a čerství. Ale otec sa nechcel s ňou ani rozlúčiť, kým nepovie, čo by jej predsa len mal doniesť. Nuž, keď to musí byť, riekla napokon Nechže teda bude. Ak tam bude dakte uvidíte vykvitať na jednej stopke tri rúže, tie mi doneste. To mi bude najmilšie. Staršie sestry ju vysmiali, že si žiada z ďalekých krajín také, čo môže nájsť aj doma. Ale otec jej to prislúbil a s cérami sa rozlúčil. Šťastlivo pochodil zámorské krajiny. Koráby, naplnené vzácným tovarom, ho už niesli naspäť k rodným brehom. Z drahých darov pre dve staršie céry ani oka nespustil, čo ich už len chcel uchrániť aj pred najmenším poškodením. Iba toho trochu omínalo, že pre najmladšiu céru neviezol nič. Hoci hľadala ako ihlu, v celom zámori nenašiel, čo si žiadala. Tri rúže na jednej stopke ale malo sa to všetko ešte inak zvrtnúť. Už boli nedaleko brehu, kde mali pristať s korábmi, keď sa zrazu strhla veľká búrka. Korábia aj s drahým tovarom rozmetalo kto vie kde. Kúpca vyhodilo na jednej doske na holé skaliská. Šťastie, že mal ešte dosť sily pozbierať sa a utiecť do pustej hory, lebo by ho vlny zmietli aj z tých skál naspäť do mora, tak sa búrilo a plieskalo. Blúdil už teraz tou pustou horou a čiernou nocou a nablúdil sa dosť. Iba vtedy videl dačo pred sebou, keď sa zablíslo. Dotmolil sa naostatok ostatok jednému pustému hradu a už poručeno, či si dobre a či zlé v ňom, len idem v dnu, lebo mi je aj takto na skapanie. Blíži sa k bráne, tam stojí stráž. Čaká, že na neho zavolá, ale nič. Pristúpil k strážcom, sú to skamenení ľudia. A také je všetko i tam dnu v hrade, pusté a skamenené. A všade tma, iba v jednej izbe svetlo vojde do nej. Tam stôl prikrytý pre jedného a odoslaná posteľ. Len čo vkročí, zhúkne čo si dnú oblokom. To pre teba, ukonaného. Najed sa a napi, úlož sa a odpočiň si. Dosť sa obzeral, čo by to bolo, ale viac už ani nešuchlo. Osmilil sa teda, najedol sa, ľahol si a pokojne spal. Slniečko už veselo nakúkalo dnu oblokmi, keď sa náš kupec prebral zo sna. Stôl už zase stál prikrytý. Občerstvil sa a ide, že koho toho vyhľadá v tom hrade, aby sa aspoň poďakoval. Ale tam všetko pusté, skamenené ako prv. Iba pred hradom bola záhrada, krásna, zakvitnutá utešeným kvietím. Poponáhľal sa do nej, že jazda nájde takoho, kto opatruje tie kvety. Schodil celú záhradu, ale nenašiel ani dušu. Už sa poberal preč. Tu pred ním ker utešený hruží. Uprostred kra sa dvíha hrubá stopka, z nej vyrastajú tri tenšie stopky a na každej sedí rúžový puk. Už už pred rozvitím. Ach, vedie toto tá pravá trojrúža pre moju najmladšiu dceru. Vráví si čo už aj prídem v domovožobráckej palici aspoň tej jednej splním, čo si žiadala. A milú trojrúžu otrhol. Ale v tom, ani čo by zahrmelo, zreve mu čosi za chrbtom. Obzrie sa a divo ľaku nespadol z nôh. Pred ním stojí ozrutná potvora, medvedisko s rozďaveným piskom. Položí mu dlabu na plece a vraví. Odtiaľ to živý neodídeš. Ako si sa opovážil trhať, čo nie je tvoje? Preľaknutý z ledva vidľa botál, prečo a na čo otrhol tú trojružu. Keď je tak, že ty máš takú dcéru? mrmlalo medvedisko, prepustím ťa živého. Ale iba ak mi slúbiš, že mi ju o týždeň dovedieš za ženu. Keď sa chcel dostať z medvedovej dlaby, nemohol inak iba všetko prislúbiť i prisľúbil. Prišiel pekne domov. A tu dve staršie cery nechcú na oca ani hľadieť, že sa vráti len tak opalici ako žobrák, a im že zuby klepli na prázdno. Len tá najmladšia s radosťou vybehla ocovi v ústrety, uvítala si ho, srdečne vyboskávala a vraví. Rada som i tej ruži, i čomukoľvek by som bola rada, čo by ste mi doniesli. Ale najradšej som už len vášmu zdraviu. Keď ste mi len tu, drahý otecko, nič to za to, že sme schudobneli, veď preto ešte nezahnieme. Otec videl, ako tam tie zazerajú a bočia od neho, a keď si pomyslel, akým strašným spôsobom má prísť o túto, čo jediná sa k nemu túli, osmutnel tak, že sa to nedá ani vypovedať. Čím väčšmi sa opúšťal, tým ona vľúdnejšie okolo neho, že čo mu ja, čo ho trápi, aby len povedal. On dlho nič, lebo sa bál, že dcera varia umrie od hrôzy, keď počuje, akej potvore ju slúbil. Ale týždeň sa míňal a už nebolo inak alebo jemu zahynúť, alebo von s pravdou. Rozpovedal jej všetko. Ona sa ani toho nenalakala a vraví. Čože by som nešla zaň, veď aj to je živé stvorenie. Sama som si na príčine, keď som žiadala tú rúžu. Otec sa hneď trocha upokojil. Ale tie dve sa ešte len teraz začali vysmievať, ako pochodila. A to všetko pre jednu márnu rúžu. Ona si ani z toho nič nerobila schystala sa a otec ju zaviedol do toho zakliatého hradu. Čakal deň, čakal dva, že sa medveď ukáže, ale nič. Museli ju tam len tak nechať. Čakala ešte aj ona, koho by zočila v pustom hrade. Tam sa síce samo od seba vystanovilo všetko, čo si len zažiadala, ale nikde ani duša. Na tretí deň išla do záhrady a prechodila sa pomedzi tie krásne rúže. Len tura zahrmí a pred ňou stojí ozrutné medvedisko. Striaslo ju na celom tele. Ale medveď k nej vľúdne. Vitaj, drahá moja, vitaj. Či budeš tu so mnou bývať? Prečo by som nebývala? Reč je ona. Veď aj ty si živé stvorenie. Nuž ten medveď pekne okolo nej. Vodil ju po celej záhrade a zhováral sa s ňou. Iba keď zase zahrmelo a medveď zmizol. Každý deň sa už potom schádzala s ním v tej záhradke a ani nezbadala, ako k nemu privykla. Pomaly už nemohla bez neho ani byť. Ale čo sa nestalo? Jedného dňa sa medveď neukázal. Dosť sa ho nahľadala, navyvolávala, v celej pustatne sa len hory ozývali. Tak sa minul deň, Minul sa aj druhý a dievčaťu začalo byť veľmi clivo. Na tretí deň si zaumienila, že prehľadá každý kútik. Pochodila celý hrad. Tam iba kamenné stĺpy. Pochodila celú záhradu. Tam iba ovisnuté kvety. Ešte raz išla, že sa aspoň odoberie od toho miesta, kde sa s ním prvý raz stretla. Príde k rúžiam a tu milý medveď leží vystretý, bez pohybu, bez dychu. Ach, Medvedík môj drahý, čože sa tebe stalo? Ach, aký si mi len bol dobrý! Tak šeliak vykladala okolo neho a nariekala nad ním. Potom ho obložila tými rúžami, ako na pohreb, a chcela odísť. Ale veru neodídem, vraví si, kým si ho aspoň raz nepoboská. A poboskala ho. V tom strašne zahrmelo, zem sa zatriasla a ona od strachu nevedela, čo sa s ňou robí. Iba keď na veľa otvorí oči, stojí tu pred ňou krásny mládenec a hovorí. Nič sa už neboj, moja milá, vyslobodila si ma. A tu jej všetko rozpovedal. Ako bol zakliatý na medveďa a jeho podanstvo skamenené až do tých čias, kým ich nevyslobodí krásna dievčina. Teraz už prišlo z hradu aj podanstvo privítať si ich ako svojich pánov. Po oca sa vybrali na hrdom koči a ten bol natešený, že sa všetko tak dobre stalo. Staršie pišné dievky išlo puknúť od jedu a závisti, že tá najmladšia pri svojej rúži dostala krásneho muža. V odkliatom hrade bolo potom veselie, veselie a radosť na dlhé časy.